Houston, máme problém. Mám vyrobený prvý outfit z 3 na festival Livestream. Asi tu je dôvod. To je teplo. No a to nie je asi zrovna ideálne v extrémnych horúčavách. Všakže Nicole, spomínala som, že mám menej než 3 týždne? Samozrejme mám plán B. Môžem použiť takýto červený vrch z plaviek, lenže ten nie je mnou vyrobený a to sa rovná podvod. Takže musím upraviť návrh. Z pôvodnej verzie som sa zbavila svetríku a pridala háčkovaný top. No a ak by bolo chladnejšie, spojím všetko takto dokopy. Teraz to už len vyrobiť. Díky! Tada! Mne to príde veľmi štýlové a jasné, že na festivale to bude mať pevnejšie zaviazané, aby všetko držalo ako má. Nebojte sa, telko nebude mať, ale povedzme, že zatiaľ majú tie hviezdičky dierky aj tam, kde by nemali mať. Tiež ešte tieto šnúrky poodstrihávam. Napíšte mi do komentárov, čo je lepšie. Vrch z plaviek alebo tento top. No a vidíme sa pri ďalšom parte. Nezabudnite ma sledovať.